Čaute, ľudkovia, z tejto nádhernej prírody. Nachádzam sa v Bavorsku, konkrétne v Bavorsku Švábsku. Dneska si povieme niečo z mojej histórie a celkovo o bicyklovaní a mojej videotvorbe. Toto miesto mám veľmi rád a z tohto miesta vám urobím teraz také video, také krátke interview z otázok, ktoré ste sa ma pýtali ľudia, čo ma poznáte alebo nepoznáte, alebo cez WhatsApp alebo Instagram, kde zdieľam tiež príspevky, ktoré dávam na YouTube, a takisto ohľadom môjho kanála alebo nášho kanála, pretože nejazdím len sám. A ďalšia vec je, že pridám vám aj k tomuto videu, som vytvoril také krátky short intro video. Takže volám sa Walter a pre rodinných príslušníkov alebo známych kolegov a kamarátov väčšina ma volá Valty alebo Valtaši, podľa Miyamoto Musashi ma nazvali, keďže som ho mal rád. No, mám už dosť rokov, je to okrúhlina, ani sa na to necítim, tak povediac, ale no, už mám v podstate tú polovičku, keď to tak nazvem, života za sebou. Alebo ešte pred sebou, uvidíme. A pochádzam samozrejme do Slovenska, z Bratislavy, ale naše korene siahajú do Nemecka, konkrétne Bavorska, ako aj z maďarskej strany. Mal som tam babky a tak ďalej, čiže som taká pomiešaná rodina Slovensko, Nemecko, Maďarska. Tak videa som začal natáčať alebo celkovo fotografovať a videa tvoriť už keď vlastne došiel na Slovensko prvýkrát Facebook a YouTube, tak som sa pokúšal o niečo, ešte poviem to tak, s tými pioniermi, čo sa týka videotechniky, tak som skúšal, experimentoval a tak ďalej. Vtedy som ešte nič nedával na sociálne siete, iba na Facebook nejaké fotky a nejaké tie fakt amatérske videá, však vlastne som doteraz amatér, hobby, tvorca, žiadny influencer, ani nemám také plány, to len aby ste vedeli. Postupom času som si dokupoval techniku, menil a proste som sa učil na všelijakých programoch tvoriť, či už krátke videá alebo dlhšie videá, a dodnes tým pokračujem. Mal som už predtým aj iný YouTube kanál, ten zrušil som už z dôvodu, že tam bolo niekoľko videí blokovaných, som z YouTube, autorské práva, blablabla. Takže to bolo niekedy, som začal v 2016 do 2019-20 asi, a potom som prešiel vlastne na tento nový účet. Založil som si nový kanál, ktorý som medzičasom premenoval, keďže to nebolo len o mne, ale bolo to vlastne o príbehoch z tých výletov, ktoré robím, teda najčastejšie bicyklové výlety a aj samozrejme nejaké turistické, vysokohorské alebo také prechádzkové, a najnovšie sa snažím, aj čo sa týka, lebo sa mi ľúbia videá, čo sú cinematic, nature videá. To myšlienkou a zámerom bolo to, že vlastne som chcel najprv experimentovať, ako som predtým hovoril, že čo sa týka videotvorby, tie proste výlety, ktoré absolvujem, aby som priblížil najprv svojej rodine, mojim známym kamarátom a tak ďalej. A potom postupom času som si zaumienil, že to začnem zdieľať aj na YouTube, trošku verejne, keďže som to chcel viacej ľuďom a nielen v našej krajine alebo v Čechách, ako som už predtým spomínal, ale aj ľuďom z iných krajín, kde sa pohybujem dosť často teraz, keďže na Slovensku už nežijem, tak som chcel vlastne ukázať tie miesta. Samozrejme, jasne, ja viem, že je veľa už nejakých cyklotvorcov, cyklojoutuberov a tak ďalej. Opakujem, nejsom žiadny influencer, youtuber, ale stále som vášnivý hobbytvorca a tak to aj ostane. Nemám tendenciu si robiť YouTube v zmysle zarábať na tom peniaze, ani nechcem.
pretože moje presvedčenie celoživotné alebo môj štýl života je taký rebelský a nerad sa určitým veciam prispôsobujem, aby som proste nemusel robiť to, čo mi niekto prikazuje, ale to, čo ja chcem a to, jak ja to chcem. Hej. Samozrejme, ľudia môžu mať pripomienky, komentáre, kritiku a tak ďalej, s tým nemám nič problém, ale ako hovorím, že čo sa týka, nerobil by som pre YouTube ani pre nejaké firmy, spoločnosti, aby som tam oblboval ľudí, že aká dobrá značka to je a tak ďalej. Proste som taký slobodomyselný človek, takže podľa toho si robím vlastné veci. Aj preto som vlastne si začal už aj cez umelú inteligenciu robiť hudbu, pretože ma štvalo, že to tak, že niekde si spravíte v nejakom programe video, k tomu dáte hudbu, kde na jednej strane vám napíšu, že to je povolené a tak ďalej, že to je, nemajú s tým nič problém. Potom keď to nahrám na YouTube, tak tam je to už problém s autorskými právami, tak ma to už štvalo, tak som si povedal, že tak som začal používať umelú inteligenciu, napíšem, aké nástroje by som tam chcel dať, aký štýl a tak ďalej, jakú náladu a tak ďalej, proste všetko. Začal som aj texty, no, teraz síce ne, už som dávnejšie robil texty. Začal som teraz aj trošku texty dávať do niektorých skladieb, do tých s použitím umelej inteligencie. Baví ma to a v tomto zmysle umelú inteligenciu podporujem, na rozdiel od videí, ktoré ľudia robia. Nešťastné videá, dosť aj nechutné, aj keď to je vlastne tvorené tou umelou inteligenciou. Nemám rád také tie, by som povedal, videá, kde niekto zomiera, alebo niečo sa tam deje dramatické, tragické. Áno, takže v tomto smere to nepodporím nikdy. Nechcem také veci podporovať, ani nebudem. No tak som si začal túto hudbu robiť sám a tým pádom nemôžu vlastne v podstate YouTube na to nič povedať, lebo to je moja tvorba, aj keď to je pomocou tej umelej inteligencie. Vlastne je taká jediná časť, kde si dopomáham, inak si všetko robím sám, či už klasickou akčnou kamerou, telefónom alebo dronom a tak ďalej a tak ďalej. No čo najradšej natáčam v akých lokalitách? No samozrejme tie príbehy, čo sa týka tých výletov, hej, čo jak sme chodili alebo chodívame po slovenských horách, čo jazdíme. Takisto, ako som predtým spomínal, začali ma baviť tie kinovideá, dá sa povedať, aby som povedal slovensky, z prírody, hej, také krátke, bez komentárov a tak ďalej. A zároveň sa začalo aj také informačno-vzdelávacie, hej, takzvané education video o nejakej tej lokalite, aby som zoznámil, napríklad teraz som robil poslednú z tej oblasti, kde bývam, žijem a kde najčastejšie sa pohybujem na bicykli. No a najradšej prírodu, to je môj svet proste. Ja dosť som žil v mestách, veľkých mestách a vlastne žijem, ale vždycky vypadneme odtiaľ. Keď som ešte žil v Bratislave, tak som mizol do Dunajských Luhov alebo do Malých Karpát alebo na Rakúsku stranu, tam som sa motal. Takže príroda to je moje. Ako nevyhýbam sa mestám a tak ďalej, čo sa týka, rád si pozriem pamiatky a tak ďalej, aj natáčam občas také videá, ale viac mám, jednoznačne mám radšej tú prírodu, kde je ticho, kľud, kde môžem počúvať tieto zvuky prírody, tých zvierat a tak ďalej. No do štipu ma, do kuše ma hmyz, to patrí k tomu, čo už.